Nachádzame sa v Banskej Bystrici na 16. ročníku cigánskeho ohňa. Ohňa, ktorý nepálí, ale hreje. Tak čím sa tento raz zahrajeme v tomto roku? Tento rok je zase zaujímavý, hlavne čo sa týka účinkujúcich. Ja som rád, že sme dostali sem Idu Kellerovú z Českou filharmóniou a jej deťmi, ktoré naozaj sú veľmi talentované. Sú to naše rómske deti, o ktorých môžeme povedať, že sú to ľudia, ktorí naozaj majú veci alebo majú gény a vrodené na umenie. Pre mňa je veľkým prekvapením účasť Vidieka. No určite, je to zaujímavý projekt, lebo oni dali dokopy program spolu s Bobanom Markovičom, je to rómsky program a je to, no nechcem predbíjať, nechám to ako prekvapenie, ale je to veľmi zaujímavý program. Na, v prvej časti zahrá Vidiek sám, potom Boba Markovič a potom budú hrať spoločne, ale myslím si, že to je veľmi zaujímavý program. Veľmi pekne pripravený program. Pán Hero, ako vnímate vy tento projekt? Mne osobne sa veľmi páči, tak ako sme aj počuli, že organizátor občianske združenie Lavuta to organizuje skutočne v tom duchu, aby vznikla harmónia a spolužitie majority a minority. A skutočne, že teším sa tomu, že to je aj na pódiu, ale ako to vidno aj v obecenstve. Všetko závisí od toho, koľko bude finančných prostriedkov, lebo bez toho sa to nedá, bohužiaľ. A musím priznať, z roka na rok je to horšie a horšie. Tých partnerov je ťažko zháňať, lebo je situácia, aká je. A uvidíme budúci rok, ak sa nájde nejaký partner. Samozrejme, veľká vďaka podpore kultúry národnosti menšín, čiže Kultminor, že tam boli schválené finančné prostriedky na to, aby sme mohli zorganizovať takéto podujatie. Ja osobne som rád, že prišiel aj pán spolumocnenec pozrieť na tento program, lebo chcel som, aby prišiel, aby to videl, aby sám zhodnotil, že či to je dobrý projekt alebo nie. Ako vidíte vy budúcnosť rómskej kultúry? Ceny elektriny, všetkého hore? Ja tak možno na začiatok poviem, že klobúk dole a obdiv k organizátorovi, že po tom období covidu, že znova tak ako nabral sily a že teda tá kontinuita sa obnovila, teda že je to už 16. ročník. Samozrejme, že tie výzvy sú obrovské a hneď možno aj tak ešte väčší obdiv organizátorovi, že možno aj zo strany štátu sme momentálne nezabezpečili, teda aj keď je to zaistené cez ten fond kultúry Kultminor, žiaľ musia sa boriť a toto obdivujem, že toto prekonali a napriek tomu teda divákov nenechali tak nejak čakať. A ja tak verím, že tak ako aj teraz povedal pán Daško, že jedine komunikáciou, spoluprácou, intenzívnou spoluprácou so všetkými tými stakeholdermi, ktorí tej oblasti kultúry fungujú, samozrejme za silnejšie podpory štátu, a aby sme vytvorili priaznivé podmienky preto, lebo aby to umenie mohli sme skutočne potrebovať. Po tom covide sme videli, že naše duše prahli po tom všetkom a prahli po živom umení. A ja tak budem všetko sa snažiť urobiť preto, aby umenie, ktoré naša duša, či rómska alebo nerómska, potrebuje, aby to bežalo. V Banskobystrickom amfiteátri Paľa Bielika sa predstavili Gypsy Music, Alexandra Daška, Ida Kellerová a Čavo Renge s Českou filharmóniou, skupiny Vidiek a Boban Markovič Orkestra. O sprievodné slovo sa postaral Ivo Gogál. Cigánsky oheň je moja srdcovka už 16. rok. Ja totiž veľmi dobre viem, čo je to spájať väčšinovú kultúru s menšinovou. Pretože kedysi som účinkoval v takom projekte, ktorý sa nazýval Cigáni idú do neba, kde som hral Lujka Zobara. A na to si veľmi rád spomínam. Zaspomínať si svojím spôsobom prišla aj Ida Kellerová, ktorá pred rokmi otvárala úplne prvý cigánsky oheň. Takže ja som Ida Kellerová, toto je Čavo Renge, pivecký zbor, ktorý se skládá z romských detí, kteří sú z rôznych koustů Slovenska a České republiky. Čavo Renge existuje už 11 let. V Banské Bystrici na tomto festivalu jsme poprvé, dneska je to naše premiéra. Těšíme se, já už jsem tady vystupovala na tomto festivalu, je to 16 roků, myslím, že to byl první ročník, že jsem zahajovala a po 16 letech jsem tady vlastně s dětma po druhé. A těším se, že pan Daško stále organizuje tento festival a že to stále jde dál a roste. Těším se na dnešní večer.
já jsem koncertním mistrem tady naší, jakoby, tady našeho orchestru. Jsme rádi, že jsme byli pozvaní sem do Banské Bystrice. A za chviličku budeme hrát, tak se už těším. Myslím, že se těšíme všichni, protože jsme tady ještě právě nikdy nehráli. Publikum vypadá, že už je naladěný velmi příjemně. Spojení rómskej a nerómskej kultúry je pre cigánsky oheň typické a organizátori sa netajia tým, že v tomto duchu mienia pokračovať aj naďalej.